Láska, mám chuť na nejaké fajnové cestoviny. A ja by som zdal nejaké fajnové cestoviny. Mám nápad. Martin, my sme mali strašnú chuť na nejaké dobré cestoviny, tak kde inde by sme mali prísť ako za tebou? Tak to ďakujem za dôveru. Čo budeme dneska variť? Uvidíme. Pozrieme sa, čo je v záhrade, čo je v chladničke. Ja som už spravil pastarov, lebo musí byť hotové minimálne zo pár hodín predtým, aby sa vyplnilo. Tak to sa už čiluje. Čo je to? Je to je cesto na, na toto? Pastarov, takéto 4 bokličky. Z toho budeme, čo si spravíme. I toto potrebujem domov ako antistresovú hračku. Dobre, ale poďme pekne od začiatku. Ako to celé začalo? S Martinom Zahumensky sme sa dohadovali, že za nimi prídeme do Toskánska približne v novembri, keď sa blížili Marošové narodeniny. A ja som si povedala, že by som mu takýto výlet chcela dať ako darček. A cez leto sme vyrazili, keď bola dobrá situácia aj na Slovensku, aj v Taliansku. Martin aj so svojou ženou Zdenkou žijú v Toskánsku už dlhé roky, majú tam agentúru, volajú sa Si Toskánsko a vďaka ním si viete vyskladať naozaj dokonalý program, vďaka ktorému precestujete Toskánsko presne tak, ako ste si ho vysnívali. V našom prípade to boli degustácie vín, syrov, olív, medov a ďalších fantastických vecí. Jediné, čo sme robili, keď sme tam boli, tak sme jedli, oddychovali, spali, dali si víno, znovu sme jedli a prechádzali sme sa po vinicách. Zdenka s Martinom nás ubytovali v nádhernom apartmáne. Jednoducho presne tak, ako si predstavíte ubytované v Toskánsku, tak takto tam vyzeralo. Ako prvú na pláne sme mali degustáciu syrov v miestnej vinárňo-syrárni. Môžem povedať vinárňo-syrárni. Práve si to povedala. Motýliky tam preskakovali z jednej levandule na druhú. Teda okrem toho, že sme degustovali syry, tak nám k tomu boli napárované ešte aj vína. Tam, môj zlatý, to vyzeralo ako v nebi. Potom nás Martin zobral na obed na Ústrice do lokálnej, fantastickej, zase nejakej rodinnej reštaurácii. On si predstavil Ústrice a šampanské. Je mi zle teraz, ako to hovorím, aká buržoázia z toho páchne. Ale keďže sme boli na jedinej letnej dovolenke, tak sme si povedali, že nech to stojí za to. Nakoniec sme si išli navariť večeru s Martinom Zahumenským a urobil nám tie najlepšie cestoviny, aké som kedy jedla. Jediné, čo mi je ľúto, je, že som ich nemohla zjesť viac. A za každým, keď si na ne spomeniem, trošku pukne srdiečko, že som nemala viac sebazaprenia a nezjedla som ich viac. Toto bola naša prvá dovolenka s Marošom, pretože my už síce spolu sme rok aj pol, ale keďže bola situácia taká, aká bola, tak sa nám nepodarilo skôr nikam vycestovať a musím povedať, že táto naša dovolenka síce trvala iba 5 dní, ale nastavila latku veľmi vysoko. Toskánsko je momentálne moje najobľúbenejšie miesto na svete a jedného dňa sa tam presťahujem. Toto si asi hovorí podľa mňa absolútne každý, kto tam bol. Martin so Zdenkou vám spravia fantastický program, hlavne vás zoberú na miesta, ktoré by ste nemali šancu objaviť, pretože tam žijú už niekoľko rokov a dokonca ešte aj ubytovanie s nimi vás vyjde lacnejšie. Za toto cesto by som sa im chcela poďakovať a vy si teraz pozrite, aká bola naša najlepšia dovolenka. Mua!
so jam. E oggi quasi certamente sto sbagliando su di te. Ma una volta in più che cosa può cambiare nella vita mia? Accettare questo strano appuntamento è stata una pazzia. Sono triste tra la gente che mi sta passando accanto, ma la nostalgia di rivedere te è forte più del pianto. Questo sole accende sul mio volto un segno di speranza. Sto aspettando quando a un tratto ti vedrò spuntare in lontananza. Amore, fai presto, io non resisto. Pôjdeme aj na gondoly? Pôjdeme na gondoly. Ja by som strašne rád išiel na gondoly. Pôjdeme na gondoly. Jasné. Ty nie, ty ma na nej zoberáš. Zober ma na gondolu. Ja ťa zoberám na inú jazdu. Prvá vec, čo si mi povedal, keď si mi povedal, že ideme do Benátok, do Toskánska, že nepôjdeme na gondoly. Ty si teraz zo mňa srandu robíš, že si pôjdeme na gondoly, lebo ty nechceš ísť na tej gondoly a nechcel si ísť vôbec na tej gondoly, ale ja teraz chcem ísť na tej gondoly. Jednu fotku mi daj, kde nebudeš vyzerať, že máš mŕtvicu. Ďakujem.